Ahojte, dnes ma jedna dievča požiadala cez e-mail, či by sme mohli natočiť video o americkej rodine, o nejaké také zaujímavosti, že to potrebuje na záverečnú skúšku na vysokej škole, čo je celkom milé od nej, tak som jej natočil také 10-minútové video, ktoré nemôžem zverejniť na svojom blogu, ale rozhodol som sa, že vám natočím natočím podobné video aj pre vás. Tak, poďme na to. Takto vyzerajú americké postele. Tak vo všeobecnosti. Čo je zaujímavé, že tu majú veľa paplónov. Nie, veľa diek. Žiaden paplón. Prvá deka, druhá deka, tretia deka a štvrtá deka. Pretože večer je tu veľmi zima, tak ja musím mať 4 deky. Oni majú iba 2. Vôbec nechápem, prečo si nemôžu kúpiť jeden veľký paplón, ktorým sa potom zakryjú. To sa to stále pýtam sám seba. Možno, že to tým, že som v Kalifornii, že tu je tie počasie vo všeobecnosti teplejšie, že tu niekde nebýva pod 0 stupňov, ale takých 10 stupňov, keď je vonku a vnútri, keď je 15 stupňov, lebo oni majú radi chlad, tak to nie je nič príjemné. Prejdeme do kúpeľne. Kúpeľne mám celkom peknú. Majú tu aj takéto závesy, čo sme doma nemali, tak som sa vždy musel zamknúť. Ale kúpeľňa je moja, lebo oni majú za toto stenou, moji hostiteľské rodičia, svoju vlastnú kúpeľňu, čo je celkom v pohode. Toto sú záchody. Voda je tu až takto povrch, väčšinou býva až úplne povrch, takmer. A sprchujú sa. Vidíte, voda úplne zmizla a teraz sa objaví. To je celkom také zaujímavé. To je ich pracovňa. Vo všeobecnosti majú trošku väčší neporiadok ľudia v Amerike, ale to sa celkom dá prežiť. Teda pokiaľ ste tínedžer a nie veľmi poriadku milovný, tak ako ja. A mamina mi povedala, aby som si udržiaval poriadok, ale ja si ho tu udržiavam, takže môže byť na mňa hrdá. Ale tu v Amerike sa to veľmi nedá tak úplne dodržiavať, ale dodržiavam si to. Práve som si protirečil. Prichádzajú Vianoce. Kde je svetlo? Tu. Prichádzajú Vianoce a tak tu majú všade vianočné ozdoby. Vianočné gíčoviny. Toto je veľká vianočná ozdoba, ktorá je nafukovateľná a ktorá pôjde týmito dverami von zajtra. A z týchto dverí, asi si to neviete predstaviť, ale ukážem ma to niekedy neskôr, že z týchto dverí vychádza a vchádza, dver sa otvárajú a zatvárajú, tak vychádza a vchádza dovnútra Santa Claus. Čo je to celkom pekná ozdoba, ale neviem, koľko ich to stálo, ale aspoň im to tak prinesie ten Christmas spirit, vianočnú náladu, keď to dajú von na trávnik a všetci ľudia to budú obdivovať. Všetci Američania majú pred domami veľa ozdôb, veľa svetielok, veľa nafukovacích vecí a stojacích vecí a všelijakých vecí. Dokonca sú to aj ulice plné domov, ktoré sú úplne že maximálne vyzdobené, čo je úplne, že extrém. A úplne sa mi to zdá ako mrhanie elektrinou. Vianočný stromček, ďalšie gíčoviny. 14 dní do Vianoc. Američania sú známi, teda u mňa známi, neviem či u vás, tým, že na každé ročné obdobie, na každý sviatok si vedia nájsť a vystaviť milióny gíčovín. Všade. Dokonca aj na mikrovlnke. Ale čo sa mi páči, že recyklujú flaše. Tieto flaše sú iba zo včerajška, takže pijú veľa. Vôbec to nemajú, nenájdete tu asi nejakú dvojlitrovú malinovku. Vôbec. Iba takéto pollitrové. Čo sa týka jedla, tak ide plno poltovarov, plno jedál z konzervy, plno sladkostí. Tieto sú dobré. A znova plno polotovarov. Toto sú všetko polotovary. A preto polovica Američanov má problém s obezitou. A ja budem prvý Slovák, čo tu bude mať problém s obezitou. Lebo pozrite, som sa už stávam tučným. Čo ešte by som vám ukázal? Teraz tak všetko. Ešte by som vám ukázal, ako vyzerajú ozdoby zvonka, lebo som im pomáhal vytávať.
väčšinou majú takúto clonu. Prepačte mi tú chvíľku ticha, ale vonku je hrobové ticho a asi by to bolo to zvláštne, kebyže im tam niekto vykecáva v nejakom slovenskom jazyku, v nejakom jazyku, ktorý vôbec nepoznajú. Zavrel som. Áno. Takže to boli ozdoby. A tie svetielka som dával na strechu ja. Som úplne na seba hrdý. Keď som to písal sestre, tak sa skoro zbláznila, že som mohol spadnúť. Ale mne sa na streche páčilo. Oni tam vyliezť nemohli, lebo sú takí trošku obsažnejší, čo sa týka veľkosti. Tak a sme opäť v mojej izbe. Wow. Oni mi už iPad nechce stať. Tak bola ukážka amerického domu a nejaké keď sa neokolo toho. A tak sa majte.